Vesmírna agentúra NASA pred pár dňami oznámila, že založila špeciálny tím na výskum neidentifikovaných vzdušných fenoménov. Pre mňa ako laika to silne zaváňa UFOm a podobnými vecami, ale možno sa mýlim. Budeme sa o tom rozprávať s našim dnešným hosťom. Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečiar a tým hosťom je Marek Husárik z Astronomického ústavu Slovenskej akadémie vied, s ktorým sa spájame na diaľku. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Husárik, tak teda, čo si možno predstaviť pod tými neidentifikovanými vzdušnými fenoménmi? No myslím, že ten názov sám za seba už niečo hovorí, že sú to proste úkazy, ktoré sa odohrávajú v zemskej atmosfére a nedajú sa nejakým ľahkým spôsobom vysvetliť. Ale v podstate môžeme stále hovoriť o UFO, pretože tá samotná skrátka UFO znamená, že sú to neidentifikované lietajúce objekty, ktoré sa samozrejme nemusia spájať nevyhnutne s mimozemskými civilizáciami alebo s niečím, čo je mimo Zeme. Myslím, že NASA v tej správe uvádzala, že teda nejde o žiadny výskum mimozemšťanov ani nič podobné. Nie. Ale aj tak by ma zaujímalo, teda ja viem, že nie ste z NASA, ale že čo tak asi viedlo vesmírnu agentúru k založeniu takéhoto výskumného týmu? Sú tie neidentifikované vzdušné fenomény nejako že bežnejšie alebo bežné, alebo ako mám tomu rozumieť? S veľkou pravdepodobnosťou NASA zaklada tento tím z toho dôvodu, že chcú vysvetliť tie vzdušné fenomény práve nejakými meteorologickými úkazmi a javmi. Preto ten tím bude pozostávať z ľudí, ktorí sú starkovediac z nejakej branže, meteorológovia, klimatológovia, nejaký astronóm, astrofyzik, určite možno sa tam objaví aj nejaký geológ alebo geofyzik. Takže budú to skôr ľudia, ktorí budú mať čo povedať do tohoto, do výskumu skôr, ktorý sa odohráva tu na Zemi a nesúvisí priamo s nejakými vesmírnymi aktivitami. Pokiaľ viem, nie je to prvý takýto tým, ktorý sa ide zaoberať takýmito vecami, takéto pokusy o vysvetlenie alebo skúmanie takýchto javov boli už veľmi, veľmi, veľmi dávno, tuším, v 50. rokoch? 50. 60. áno. Mm. Áno, to bol ten známy projekt Blue Book, Modrá kniha, v tomto projekte sa bola snaha vysvetliť buď jednoducho, alebo nejako logicky, čo tie niektoré ukazy, alebo tie fotografie a videá predstavujú. NASA zaklada tento tým pravdepodobne aj z toho dôvodu, že tie dôvody, alebo tie nedôvody, tie snahy o vysvetlenie? Tie úkazy sa stále hromadia. Oni neprestali v nejakým 60. 70. rokoch. Oni stále sú. Ale je ich, tak sa povedať, čoraz viac, pretože dnes ľudia vlastne mobilné telefóny, fotoaparáty, kamery, sú rôzne bezpečnostné kamery, systémy, ktoré zaznamenávajú úkazy teda aj v atmosfére. No a toho materiálu je, predpokladám, strašne veľa, takže preto aj ten tím sa bude snažiť vysvetliť niektoré tie ukazy práve takú nejakou logickou formou, že sa to odohráva v atmosfére a súvisí to s vývojom počasia, s vývojmi rôznych vzdušných prúdov a tak ďalej. A ďalšia možnosť vraj je, že to môže súvisieť aj s nejakými tajnými zbraňovými systémami, ktoré vyvíja tá alebo ona veľmoc, keď sa niečo takéto objaví na oblohe. Určite aj v tomto smere sa niečo objaví. A ono je tam skôr... Čo som to... Že možno, že teda nejde o tie zbraňové systémy, ale že skôr ide o pozorovania vecí, ktoré vyzerajú ako pevné objekty. Nemusia to byť pevné objekty, môžu to byť naozaj len nejaké optické klamy alebo niečo podobné. Áno, môžu to byť rôzne odlesky v atmosfére, nejaká súhra svetla zo slnka alebo z mesiaca. Je tam tých možností strašne veľa.
A pokiaľ viem, tieto výskumné týmy, alebo respektíve tieto snahy o výskum takýchto vzdušných fenoménov, to nie je len špecialita Spojených štátov, že podobné snahy boli, keď už hovoríme o tej minulosti, aj v iných krajinách sveta, dokonca aj v Sovietskom zväze sa snažili na niečo prísť, ale keď sa na to tak pozrieme, vlastne prišlo sa na niečo niekedy, alebo ako sa to dá nejako zhrnúť? Aha. No, tak samozrejme, každý, tie úkazy sa dajú nejakým spôsobom vysvetliť poprvé logicky, ale isté percento, alebo 2%, 3% tých úkazov naozaj nemajú príliš nejaké reálne vysvetlenie. Tu treba ešte povedať aj takú vec, že ja sa s tým už aj tiež trošku stretávam, že začínajú sa nie objavovať, ale oni už dlhšie kolujú aj po internete rôzne buď sú to obrázky alebo videá, ktoré sú fotomontážami alebo videá, do ktorých sa umelo vkladajú rôzne predmety a naozaj dnes zdatný nejaký človek, ktorý sa venuje editácii videa, vie vytvoriť tzv. Deepfake video, ktoré predstavuje buď nejakú nereálnu krajinu, nereálnu scenériu, do ktorého vloží predmet, ktorý vyzerá ako mimozemský, no a potom toto sa šíri veľmi dobre internetom. Takže aj tuto je isté nebezpečie. Ďalej, čo je ešte také nebezpečie, alebo ďalší fenomén, čoraz častejší výskyt dronov. Hej. Dnes si môžete na internete kúpiť doslova za pár dolárov maličký dron alebo nejaký väčší a môžete proste sa s tým hrať. Mm-hmm. A naozaj ľudia, ktorí nevedia, alebo čo to môže byť a vidia, že čo si sa odohráva alebo letí v atmosfére, tak môžu to považovať za niečo mimozemské. Čiže, alebo za niečo teda nevysvetliteľné. Čiže nie všetko, čo sa objaví na videu a vyzerá to záhadne, naozaj záhada je, niekedy sa to dá vysvetliť veľmi jednoducho takýmto spôsobom. Ja som už párkrát dostal aj také nejaké videá na posúdenie, že či je to reálne, či je to naozaj niečo z vesmíru. A neskôr som sa dopatral, že to bola proste fotomontáž, do ktorej boli vložené umelo nejaké predmety. A vyzeralo to veľmi, veľmi reálne. Mm-hmm. Čiže aj preto sa veci k týmto veciam stávajú tak trošku opatrne, možno rezervovane. Akože nejdu do toho naozaj, že po hlave, že hurá, ideme to skúmať, ale udržiavajú si od toho nejaký ten odstup. Mm-hmm, áno, určite. Ešte k tomu týmu, čo ste spomínali, že bude pozostávať proste z odborníkov. Má sa to, alebo táto štúdia má začať teda niekedy začiatkom jesene alebo v jeseni. Má trvať 9 mesiacov, nemá prekonať finančne nejakých 10 000 dolárov. A čo je ešte podstatné, tak ten výstup, alebo možno aj ten proces tvorby tejto štúdie bude otvorený. Čiže NASA určite nechce nejak tie výsledky alebo tie zistenia alebo celý ten proces nejako utajovať. Čiže pravdepodobne verejnosť bude mať k tomu nejaký prístup a aj tie výsledky budú určite dostupné. Keď ste spomínali tie videá, tak mi napadlo, v lani sa myslím objavili zábery z vojenských stíhačiek amerických, ktoré tiež zachytávajú zvláštne veci, ktoré zaznamenali počas letu. Dokonca námorná služba tajná americká má tiež takýto tým, ktorý sa zaoberá skúmaním takýchto fenoménov a úkazov. Áno, no tá tajná služba samozrejme spadá pod ministerstvo obrany a tí sa určite zaoberajú takýmito vecami. Samozrejme, oni v tom vidia niečo extra terestriálne alebo niečo extra, ale NASA v tom bude vidieť alebo sa snažiť vysvetliť tieto úkazy naozaj nejakou jednoznačnejšou alebo skôr takou jednoduchšou formou. Je síce pravdepodobné, že niektoré tie buď videá alebo niektoré tie materiály sa nebudú dať vysvetliť, no a bude sa hľadať
nejaké iné teda vysvetlenie. Tak mi napadá, a venuje sa tu na Slovensku u nás niekto takémuto výskumu? Alebo keď pôjdeme možno do minulosti, v Československu sa niekto niekedy takýmito vecami zaoberal? Serióznejšie, myslím. Serióznejšie. No, nepoznám nikoho takého. Väčšinou sú to rôzne také amatérsky, to ufológovia, ktorí čerpajú materiál hlavne z internetu, či vyrábajú aj takéto nejaké umelé, že teda UFO, alebo tie vzdušné fenomény, to neviem. Ale nepoznám naozaj nikoho, kto by sa s týmito vecami zaoberal profesionálne. Ono je tam trošku problém to, že často toho materiálu je veľmi, veľmi málo. Aj ja koľko razy dostanem proste mailom nejaký obrázčok, je tam niečo rozvázané a mám sa k tomu vyjadriť. No. Ale snažím sa teda aspoň ja nejakými logickými spôsobmi alebo logickým postupom zistiť, že asi čo na tej fotke je, teda kvázi spovedám toho autora alebo toho, kto mi to poslal, že kde, kedy, čím fotil. Dostalo sa vám takto do rúk niečo naozaj zaujímavé? Aspoň, že to zaujímavo vyzeralo. Ja nehovorím, že tam bolo vyložené, že mimozemská kozmická loď, ale niečo zaujímavé. Samozrejme, dostal som. Často sú to teda nejaké fotografie veľmi, veľmi nazumované na nejaký jasný objekt. Potom sa dopatrám k tomu, že je to buď nejaká jasná hviezda nízko nad obzorom, ktorá vplyvom atmosféry teda dosť tak bliká, alebo je to Venuša, ktorá je veľmi jasná. Často, keď ledva vyjde na obzor, tak pôsobí naozaj takým mohutným dojmom. Tak vtedy takéto fotografie som dostal, alebo občas dostávame aj také fotografie, že keď niekto fotí povedzme nejakú večernú krajinku a v zábere je mesiac, hej, silný. No a vtedy dochádza takzvanému lomu svetla na šošovkách fotoaparátu. A vtedy tam je taký efekt, taký kaskadovitý. A vtedy to pripomína, ako by tam boli proste nejaké akoby takí duchovia. Často to vidieť, buď vo filmoch alebo tak, ale keď niekto to odfotí, nazvem to amatérsky, tak vtedy to vyvoláva taký dojem, že teda je tam niečo naviac. Čiže zatiaľ vás neprezvedčilo nič podľa tohto, čo hovoríte? Nie. Občas aj na nejakých tých mojich snímkach z ďalekohľadov sa objavia nejaké stopy alebo niečo, čo sa pohybuje. Ale vtedy viem pomocou rôznych databáz a tak zistiť, že o čo ide. Často sa objavia nejaké stopy po lietadlách alebo sú to rýchlo letiace družice. Keď už sme pri tých družiciach, teraz je posledné 2-3 roky taký ten fenomén tých starlinkových vláčikov. Vláčikov, presne. No, to mám niekoľkokrát do roka tiež telefonát, že videl som toto na oblohe a čo to je. No vtedy potom ľudia sú potom takí sklesnutí, že aha, som to vysvetlil. Takže žiadna nejaké proste niečo mimozemské, niečo extra, to nie tak, je. Tak nejaký neidentifikovaný vzdušný fenomén. No vašou prácou je pozerať sa hore na oblohu, čiže vy ste počas teda celého obdobia svojej práce tam nezbadali nič také, čo by sa dalo zaradiť do tých neidentifikovaných vzdušných fenoménov? Ani nie. Často vydávam rôzne, treba obzor, alebo celá obloha je pekne akože jasná, prizračná, len niekde nízko nad obzorom je niečo, ale viem, že to je nejaký oblak, alebo niečo sa tam formuje, niečo vzdušné. Ale nie je to žiadne nejaké UFO, ale určite. Nie. Aj keď nejaké tie družice, samozrejme, každý večer alebo každú noc dokážem vidieť, viem si zistiť, čo to je. Mm-hmm. No a keď opustíme pozemskú atmosféru, že sa posunieme trošku vyššie, tam sa, nehovorím, že vám, ale tak astronómom vo všeobecnosti, sa im nepodarí sem tam tiež naraziť na niečo, čo sa vymýka nejakým pokusom o vysvetlenie? Nie, nespomínam si, že by som mal nejaký takýto prípad. Nie. Väčšinou sa teda zameriavame na nejaké také objekty, ktoré vieme, kde sú, čo môžeme asi od nich očakávať, a tie detailne študujeme. Občas na tých snímkach sa naozaj síce objaví niečo, ale vieme, že to bola družica, meteor, alebo dokonca tzv. Vysokoenergetická častica, ktorá zanechá na proste CCD snímke nejakú takú stopu, ktorá vyzerá ako taký nejaký meteor.
ale vieme, že o čo ide. Čiže aj meteóry možno potom tým pádom zaradiť, medzi, keď ste ich už načali, medzi takéto neidentifikované. Vzdušné fenomény, dajme tomu, neidentifikované. Áno, meteór je vzdušný fenomén, ale vieme, že ako vzniká, teda meteór, alebo prachová častica z vesmíru, ktorá prenikne do zemskej atmosféry, zanechá takúto svietiacu stopu, ktorá buď trvá zlomok sekundy alebo niekoľko sekúnd. Vtedy hovoríme o tzv. Meteore. No a ak by tá častica bola väčšia, tak dokáže dopadnúť na zemský povrch. Ale je to vzdušný fenomén. Sám meteor pochádza zo slova meteoros a to myslím, že znamená v greštine niečo so vzduchom. Niečo so vzduchom. Spoločné. Presne, ako tie neidentifikované vzdušné fenomény. Takže asi si zrejme počkáme na to, či teda vedci s niečím prídu, či objavia, alebo teda zistia niečo zaujímavé. Potom sa možno dozvieme, že čo sa to občas medzi tým nebom a zemou odohráva, čo mu zatiaľ nerozumieme. Asi tak by sme to mohli celé zhrnúť. Áno, ja takisto očakávam, že čo, na čo prídu. Možno sa týmto ich, alebo toto štúdiu podarí aj dokonca niečo objaviť. Nejaký nový atmosférický úkaz, fenomén, ktorý sme doteraz možno aj sledovali, ale sme ho ešte nevedeli poriadne zdokumentovať. Teraz toho materiálu, ako ho som už spomínal, že ľudia majú telefóny, ktoré dokážu nahrávať videá, fotiť, sú bezpečnostné systémy, takže toho materiálu je určite veľmi, veľmi veľa. Takže nebudeme mať dôkaz alebo obrazový materiál iba z jedného, nejakej jednej pozície, ale môže to byť aj z viacerých pozícií, takže bude sa dať identifikovať, že aha, toto je toto a vzniká to vtedy a takto. Ale asi dôkaz o existencii mimozemšťanov to nebude, predpokladám. Nie, myslím, že nie. No ono, sa to tu viackrát už tak hovorilo, že mimoriadne úkazy si budú vyžadovať mimoriadne dôkazy, alebo úkazy si budú vyžadovať mimoriadne dôkazy. Dobre, tak sme zvedaví, aké dôkazy prinesú, akých vysvetlení sa dočkáme. Ja vám zatiaľ ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A hovorím, keď sa k tomu vedci nejak dopracujú trošku ďalej a hlbšie, možno sa porozprávame opäť. Zatiaľ ďakujem a dovidenia. Ja takisto ďakujem a dovidenia.